Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa spoločne s Bobom. Môžeš hovoriť. Jo porazím, alebo je noobák, jeho krik je 5 sekúnd za jedenkrát, blablabla. Dneska ideme na duely, veď. Dneska... Áno. Tak. Ozví to, ideme. Či ty kliky. Ja idem za 5 sekúnd, noobák. Ty umreš prvý, chlapče. Idem svoju taktiku, ale my sme obidva slabí. Ja tvoja taktika. Ja to nemám rád. Ďakujem. A sme kamarádi, tak buď ticho. O, ty si jeden. Počkaj. Zdechni. Hopa! Ja kámo. To je... Tvoja taktika kamikaze, čo som ja vymyslel, nefunguje, kámo. Ďakujem za privín. Nemá zač. Nie! Nie! Jo! Kámo, to bol tak ťažké, že si mali 3 hápka, chápeš? To bol na jeden hit. Mám taký pocit, že som mal 2,5, ja neviem, kámo. 1,5 presne. 3 hápka. Ja... Kámo, ty ma rozbiješ jak skeletona. Ja to úplne ten zvuk počujem. Kámo, skeleton je asi ten najsilnejší protivník v Overworlde. Ty vole! To bolo dobré, he? Kámo, ty čo robíš, nerob. A jak? Jak zo strany? Sorry, ale ja som si tam nevšimol. Jasné, kramá, kámo, nooba. To bol dobrý kritáko, prosím. Kámo, on je aj tak lepší ako ja, a ja som ho raz v živote dal a my sme to nepoužili, pretože bol proste zlé. Lebo sa na mne zle nahralo. Raz som ho porazil, tohoto noobaka. Jasne, nooba! Ok, páne, idem kam na pustúci nobu. Idem blízky, ultimátny. Ďakujem za príjmy, ďakujem za príjmy. Blitzkrieg, ideme blitzkrieg, kámo, ideme blitzkrieg. To si děláš prdel? Ja som to fakt nevedel, ja som to prehnal trochu. Až tak dobrý nie som, aby som mohol robiť toto. Ale ja áno. To máš, chlapče. Kámo, ty si reálne nešiel tam, to si mohol ma dať. Áno, čo bolo? Ja som taký debil. Mám knockback, mám trošku... To máš také šťastie, prestaň. Nikdy. Poď sem. Ja som taký... Kámo, vôbec nie je super. Vieš čo tam, že to môžem ísť do nekonečna? Vieš tomu, že ja som... Kámo, jak? Viem čítovať, kam. Mne to stačí takto, úplne v pohode mi to takto... Ja som myslel, že si umrel, alebo niečo také, lebo som nevidel tvoje meno. Jak? Papáš jabko, a potom nemáš jabko, vole. Čo je za aim? Máš horší aim než... Neviem, ešte sa uvidí, chlapče, ešte. Čo bobo? Amerika is in the hall. Totally musik. We're all living in America. America is wunderbar. We're all living in America. Jezus Kristus! Neumrel. Umrel. Neumrel, vole. Som Ježíš. Jo. Tak. To stačí. To bohatě stačí. Jo, ďakujem za príjmy! Jo, prvýkrát, ja to... Poviem N-word. Čo? Poviem N-word. Nezabudnite dať like a odber, ďakujem. Ty si taký N-word, ďak hrozný. Lebo on tu stále hovorí N-wordy, chlapci. Nikdy sa nepovie N-wordy, čo hovorí? Čo má Black Shadows? Ty to nedávaš, ty to psychicky nedávaš, ani ja. To si děláš prdel?
To si děláš prdel? Ja by som to aj dal! No super. Kámo, ja som len niečo skúšal. Pane Bože. Skryš, bro, to je skryš. Kámo, ja ti asi poďakujem, lebo kámo, ty si mu urobil zadanú vec. Kámo, ty prečo ťa to neodpinklo tak, jak mňa 1000 kilometrov? Dva hity. Ty takto strelím a umreš proste. O, to tak bojím, prosím. Nie. Samozrejme, že nemám šancu, keď nemám šancu. To nebolo fér! Ja som ťa odpinkol úplne do inej strany. Vyhral som, haha. Ale chápeš, že to nebol fér, lebo ja som ťa odpinkol do tamtej strany a teba to hodila do druhej. Úplne do druhej. Ako som ťa odpinkol. Skúsime to beard uhlice. No, skús všetko. A v tom som zlý, to ťa musím varovať. Beard Takže ja som zlý vo všetkom, ale... to je jedno. Ideme na voľo, ideme. Áno, som nastavil tak, že budeme takú Finally. Jak si nasratý? Ja som mal nasratý, lebo ty si tu vyhral. Ty si tu vyhrávaš stále. Ty tu stále vyhrávaš, nie ja. To som skryšiu, bro, nauč sa prehrávať. A čo bolo? Ty si zmrkol. Cut my life into pieces. This is my Kámo! resort. Dávaj sa prehrávať, No prosím. breathing, don't give a fuck. Got my bunga, bunga, okolo lávy. Nie, prosím, ja to som umrel. Ja som mŕtvý. 20, nevyzerá víčku, počkaj. Nice. Kámo, ja som... Ej, mám úplne 10 minus. Chceš byť tajomstvo? Vieš, koľko mám životov? No. Ja som mal jeden život. Ja som mal jeden celý život. Chápeš? Znova ideme. Áno, ale teraz už niečo... Poďme bedráš, čo ja viem. Bedráš. OK. Ideme. Nice. No, bedráš je to najhoršie. Ja vôbec neviem na bedráš. Ja neviem hrať vôbec, takže... Ja som raz porazil... Dvakrát som ho porazil v bedraši a raz som ho porazil v... Jak sa to volá? V bridge. A ja som to porazil ja som to porazil viac ako 10 krát v každej hre. To je jedno. No nie viac ako 10 krát, lebo neviem koľko sme hrali tu. Teraz... Ospravedlňujem sa, ale... Doctors.